Všetko začalo skákať, triasť sa a prehodilo nás cez niekoľko sedačiek dopredu. Časť ľudí odviezli do nemocnice, zobrali ich sanitky. Všetci boli v šoku. Tí, ktorí boli v poriadku, zostali tu. Hasiči aj sanitky prišli rýchlo. Pomohli nám aj miestni ľudia. Po príjazde hasičských jednotiek na miesto udalosti bolo prieskumom zistené, že sa jednalo o dopravnú nehodu autobusu, v ktorom sa nachádzalo 16 osôb a 2 šoféri. Z tých 16 osôb bolo 9 zranených a prevezených do nemocníc záchrannou zdravotnou službou a vrtuľníkom. Na mieste zasahovalo 10 príslušníkov hasičov so 4 kusmi techniky.